študijný program RSC alebo Real Estate Consultant je takéto top alebo takéto najvyššie možné vzdelanie naozaj, aj čo sa týka obsahu, aj čo sa týka teda tej úrovne vzdelania. Pokiaľ ten makler chce byť naozaj komplexný, nechce byť zaskočený nejakými otázkami o to klienta, či z daňového hľadiska, z právneho hľadiska, určite odporúčam toto školenie. Ešte zopakujem kvôli tej komplexnosti. RSC program je určený pre ľudí, ktorí sa chcú niekam posunúť. Nemyslím si, že je to pre úplných začiatočníkov, lebo na RSC programe sa nepreberajú základné témy. Skôr môjho pohľadu je to pre tých ľudí, ktorí chcú si zvýšiť kvalifikáciu, chcú sa venovať náročnejším obchodom a chcú viacej zarábať. Program RSC je určený pre časovo vyťažených ľudí. Prebieha piatky, soboty. Ale napriek tomu, že mi to zasahovalo do víkendov, nemala som pocit, že by ma o niečo oberal. Ale práve naopak, stretávala som sa s kapacitami v danom obore, získala som odpovede na otázky, ktoré ma zaujímali, spoznala som nových ľudí. Po absolvovaní tohto štúdia som začala robiť predaje veľkých objektov. Pozemkom sme sa začali venovať, to, čo sme dovtedy v kancelárii nerobili, čiže tento študijný program mi otvoril také väčšie možnosti. Si dokonca dovolím tvrdiť, že by to mala byť povinná jazda. Práve preto, aby ten makler naozaj vedel tomu klientovi odborne poradiť. Po absolvovaní RSC som sa pustila aj do zložitejších obchodov, ktoré som predtým si netrúfla. Titul RSC za menom je veľmi príjemný, ľudia sú na to zvedaví, pýtajú sa. A potom keď zistia, čo to znamená, že ten makler naozaj musel prejsť tým náročným štúdium, tak by som na ním vidím, že majú taký pocit, že sú v dobrých rukách. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že ja už keď vidím, že niekto má za menom ten titul RSC, tak pre mňa je to taká známka toho, že ten makler je taký kvalifikovaný. Každý človek, ktorý chce v tejto branži pôsobiť dlhodobo, by si mal realitný študijný program RSC spraviť.